Predkladateľka, nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. V túto nočnú hodinu za týchto škandalóznych pomerov, akých asi v slovenskej histórii rokovania tohto parlamentu a aká nemá období, si dovolím prečítať jeden z mailov od voliča Smeru, čo si o tomto celom dianí a o tom, čo sa udialo v spoločnosti SPP, váš volič myslí. Vážení páni politici, to, čo som sa dočítala v priloženom článku, mi vyrazilo dých. Máme tu nové obdobie tzv. Privatizácie z čias pánov Dzurindu a Mikloša. Páni politici zo Smeru, spamätajte sa. My, obyčajní občania, sa nestačíme čudovať. Keď sme vás volili, mysleli sme si, že naozaj budete hájiť záujmy tohto národa, tejto krajiny. No tu zrazu sa na každom kroku stretávame s vašimi činmi, ktoré ani trochu nezodpovedajú tomu, čo navonok prehlasujete. Je to zákon za zákonom. Sú to zákony, ktoré vychádzajú v ústretí istým skupinám ľudí, no sú v neprospech nás, obyčajných občanov. Už teraz ste stratili veľké množstvo voličov a čo bude ďalej? Ako obyčajný občan tejto krajiny, ktorému na nej záleží, ako mi záleží na živote a osudoch ľudí tejto krajiny, vás vyzývam, aby bolo stopnuté uznesenie vlády Slovenskej republiky číslo 524 z roku 2013 do dňa 4.9.2013 a takisto, aby prestali byť prijímané zákony v neprospech väčšinového národa a prestali byť prijímané a do zákonov zakotvované nezmyselné nariadenia EÚ, ktoré sú v rozpore s našou ústavou, v rozpore s morálnymi a duchovnými hodnotami vyznávanými slovenským národom. Vážený pán premiér, vy si myslíte, že my, sprostí občania, sme banda hlupákov? Vaše slová, že vláda konečne prestane byť rukojemníkom zahraničných vlastníkov a úspešne skrotila ceny plynu pre domácnosti, mi pripadajú ako veľká irónia. Pýtam sa, akých domácností? Tých panelákových? Ide tu predovšetkým o domácnosti tých najbohatších majiteľov rodinných domov, vil a hacient. Tieto domácnosti spotrebujú najväčšie množstvo plynu a týmto opatrením chránite práve ich záujmy. Panelákové domácnosti, v ktorých žijú tí najnemajetnejší občania, ktorí si nemohli dovoliť postaviť rodinné domy, tých nechránite. Množstvo ich spotrebovaného plynu na varenie je minimálne. Prečo nechránite tieto panelákové domácnosti od neúmerného zdražovania cien za dodávku tepla od veľkododávateľov teplárenských spoločností, ktorí mimochodom na jeho tvorbu používajú plyn? Na tento plyn sa už nevzťahuje jeho cena pre domácnosti? Toto vám odkazuje s pozdravom pani občianka Mária Závodská, obyčajná občianka. Ďalej si dovolím v tejto chvíli a pri príležitosti netransparentného usporiadania vlastníckych štruktúr v spoločnosti SPP prečítať výzvu slobodných občanov Slovenska, ktorí ma opakovane požiadali, aby som v rozprave k tomuto zákonu prečítala ich požiadavky a ich postoj k tomu, čo sa v našej krajine deje. V roku 1989 sme sa mnohí s nádejou zúčastnili na fraške, ktorou ste si pripravili priestor na niečo, o čom sa nám ani nesnívalo. Boli sme naivní. Postupne ste za 23 rokov rozkradli a rozpredali všetko to, čo generácie Slovákov pracne budovali spoločne s bratmi Čechmi. Oklámali ste nás tzv. Kupónovou privatizáciou. Obsadili ste si všetky miesta svojimi straníkmi a začali ste nám hrať divadlo. Striedali ste sa vo vládach a stále ste len sľubovali, že už bude lepšie, len aby sme si uťahovali opasky, kým vy ste od rozkoše nevedeli, na čo ešte by ste míňali peniaze, ktoré ste nakradli. Vítali ste sem zahraničných investorov, vtiahli ste sem zahraničných investorov, vytvorili ste im skvelé podmienky a našich podnikateľov ste postupne zlikvidovali. Prijímali ste si zákony hlavne pre svoje potreby
aby ste pri každej krádeži alebo objavenej zločinnosti mohli povedať, že to všetko bolo v súlade so zákonmi tejto krajiny. Aby ste si boli istí, že sa vám nič nestane, kompletne ste si obsadili súdnictvo, prokuratúru a políciu. Dovolili ste, aby sa na pulty predajní dostali nezdravé potraviny, odpad, ktorý by vo vyspelých krajinách ľudia vôbec nekupovali. Z dôchodcov ste urobili žobrákov. Zničili ste naše poľnohospodárstvo a stali sme sa potravinovou závislou krajinou. Zdravotníctvo ste dostali na kolená a na jeho žalostnú úroveň doplácajú všetci občania. Za naše peniaze ste ozdravili banky, aby ste ich potom nevýhodne predali do zahraničia. Školstvo, na ktoré sme boli v celku hrdí, ste dostali do stavu, že zo škôl nám síce vychádzajú kvanta vysokoškolákov, ale nie vysokoškolsky vzdelaných ľudí, ktorí sa nevedia v živote uplatniť. Neviete spravovať krajinu, len zdierať obyvateľov, ktorí v zúfalstve páchajú sociálne samovraždy, nakoľko nevidia východisko zo situácie, do ktorej ste ich vy svojou nenažranosťou dostali. V svojej výzve pokračujú ďalej. Vrcholom je vaša snaha o zapojenie Slovenska medzi krajiny s tzv. Juvenilnou justíciou, ktorá umožňuje odoberanie detí z rodín, čím priamo ohrozíte existenciu základnej jednotky nášho národa, rodiny. My, občania Slovenska, vyzývame vás, ktorí ste rozkradli a rozpredali náš štát, ktorí ste zodpovední za genocidu tohto národa, ktorí ste zodpovední za to, že slušní občania tohto štátu páchajú samovráždy pre situácie, do ktorých ste ich dostali svojou neschopnosťou a nenásytnosťou, ktorí z nás robíte novodobých otrokov. Odíďte. Vieme, že táto výzva na vašich bezcitných tvárach vyvolá len úsmev. Pokojne sa usmievajte. Nakoniec sa budeme usmievať my potom, keď sa vás bavíme. Berte to ako výzvu k tomu, že môžete odísť bez toho, aby sa vám čokoľvek stalo. Opakujeme, odíďte a nič sa vám nestane. Ak tak neurobíte, sami poniesiete zodpovednosť za to, ako s vami obyvatelia tejto krajiny budú zaobchádzať. Nenádejajte sa, že vás budú súdiť vaši sudcovia podľa vašich zákonov. Budú vás súdiť ľudia, ktorých ste zbedačili, a budú vás súdiť podľa vlastného zdravého rozumu. Sami sebe potom dávajte za vinu, ak s vami budú zaobchádzať tak, ako teraz zaobchádzate vy s nami. Hnev občanov, ktorých ste zahnali do slepej uličky, z ktorej nevidia iné východisko, bude možno krutý. Ukradli ste budúcnosť nám, ale najmä našim deťom a našim vnúčatám. Ste bezcitní a skorumpovaní. My vás tu nepotrebujeme a nechceme. Začíname revolúciu proti tyranii. Ak ste si doteraz boli istí, že sa vám nič nemôže stať, tak dnešným dňom sa váš pokojný spánok začne meniť na nočnú moru, ktorá vám bude pripomínať všetky krivdy, ktoré ste na vlastnom národe napáchali a stále páchate. Postupne budete vidieť, že to, čo teraz čítate a nad čím sa možno ešte stále usmievate, sa začína meniť na pre vás hrozivú skutočnosť. Od dnešného dňa všetci tí, ktorí sa zapoja do tejto revolúcie proti tyranii, začnú nosiť na prsiach našu trikolóru. Táto naša trikolóra nás postupne zjednotí. Na začiatku nás bude zopár, ale postupne nás budete vídať stále viac. Nebudú to len dospelí, budú to najmä mladí, deti, starší občania, učitelia, lekári, postupne vojaci, aj policajti, slovom všetci tí, ktorí vás už majú plné zuby. Budeme trpezliví a keď nás bude dostatok, a to vôbec nemusí trvať dlho, prejdeme do otvoreného boja. Vyhlásime generálny štrajk a vyjdeme do ulic. Keď toto nastane a vy nebudete za hranicami tohto štátu, beda vám. Budeme vás súdiť ako najväčších zločincov, akých kedy táto krajina mala. Občania Slovenska vám ukážu, že slovenský národ je tu, prebúdza sa a nedá sa vám zotročiť. Vy ste nás dohnali do tohto stavu. Vy ste sa zapredali vidine bohatstva a moci. Lenže my toho už máme dosť, už vám nebudeme trpieť vaše neprávosti, vašu zapredanosť, vašu nenažranosť. Vyzývame všetkých mladých, ktorým nie je ľahostajné, akú budúcnosť
majú, aby sa zobudili. Zobuďte sa. Vašu budúcnosť vám ukradli. Pre vás neostane nič, len beznádej. Dlhy a doslova otroctvo vo vlastnej krajine. Zamyslite sa nad týmito slovami. Vyzývame novinárov, aby si rozmysleli, na ktorej strane budú stáť. Či za judášsky groš budú naďalej ohlupovať vlastný národ, alebo sa vzoprú svojim chlebodárcom. Ak budete naďalej pokračovať vo vedomom podporovaní lží a polopravd, za ktoré vás platia, sami sa zaradíte medzi tých, ktorých bude tento národ tvrdo súdiť. V tejto súvislosti táto výzva platí najmä pre pracovníkov verejnoprávneho rozhlasu a televízie Slovenska, ktorá je zo zákona národná, nezávislá, informačná, kultúrna a vzdelávacia inštitúcia, ktorá poskytuje službu verejnosti. Vyzývame všetkých slušných a neskorumpovaných policajtov a vojakov, ktorí si tak ako my uvedomujú, že tento systém je chorý a potrebuje okamžitú zmenu, aby sa pridali na stranu slušných ľudí a nepoužili proti nim represívne prostriedky tak, ako to očakáva vládnuca elita. Aj vy ste občanmi tohto štátu. Aj vy ste rodičia, máte deti, vnúčatá, ktorým títo nenažranci ukradli budúcnosť. Aj vy si to uvedomujete. Ak zasiahnete proti vlastným občanom, dopustíte sa hrozného činu aj proti vlastným deťom, ktorým budete brať nádej na slušný život vo vlastnej krajine. Vyzývame všetkých tých, ktorí boli a sú zneužívaní týmto režimom, aby sa prihlásili k tejto výzve a verejne sa dištancovali od tohto znitého systému. Vyzývame týmto všetkých občanov tohto štátu, ktorí sa stotožňujú s touto výzvou, aby si na znak súhlasu pripli stužku trikolóru, aby sme postupne cítili našu narastajúcu silu. Na záver ešte raz vyzývame vás, ktorí sa považujete za elitu tohto národa a nie ste ničím iným ako poslednou spodinnou. Nepotrebujeme peniaze, o ktoré ste nás okradli, nepotrebujeme pomstu. Len choďte preč. Vezmite si všetko to, čo ste nakradli a zmiznite. Každý deň bez vás bude požehnaním pre túto krajinu. Bez vás sa tu budeme mať len a len lepšie. Urobíme hrubú čiaru za minulosťou a začneme odznova, ale tentokrát už bez vás. V jednote je sila. Toto vám odkazujú, a hlavne teraz vládnym poslancom odkazujú slobodní občania, ktorí pripravili túto výzvu a sú aj medzi nami. A budem ďalej pokračovať v prečítaní informácie o preferovanom spôsobe reorganizácie skupiny spoločnosti Slovenský plynárenský priemysel a.s. Nové znenie. Predkladacia